Nech vás Pán požehná, bratia a sestry. Takže dobre, že už sa káže evanjelium aj v Ostrave a my sme začali včera v Prahe takú službu novú, máme v sobotu zhromaždenie a začali sme o 6. večer druhé a to je také evangelizačné a tesne predtým, o 3. sa zidú ľudia v našom zbore, pomodlia sa, potom idú tak tiež po dvojiciach už svedčiť, rozprávať. Tak včera 20 ľudí bolo na ulici a mnohí mali dobré rozhovory, svedčili a tak, takže tiež sme začali a je to úplne skvelé a verím, že to je presne to, čo máme robiť, pretože cirkev ako taká má službu, má posolstvo, vieš, tak keby si mal nejakú organizáciu, napríklad, ja neviem, je Červený kríž. A čo má robiť Červený kríž, na čo vznikol, aké jeho poslanie, ja neviem presne, ale niečo s tým, že sa stará o zdravie ľudí proste a ďalšie veci, alebo ďalšie rôzne humanitárne organizácie existujú, ktorí proste vznikli za nejakým účelom, niekto ich založil s nejakou víziou, proste, že budú niečo robiť a takto Ježiš založil cirkev tiež preto, aby proste niečo robila a vtedy, keď to robí, keď naplňa to ten účel, alebo ten zmysel toho vlastne, na čo existuje, tak vtedy je to dobré, vtedy nás Boh požehná, a keď nie, tak proste je to úplne zbytočné. To je ako to, čo Ježiš povedal, že na čo je dobrá sol, keby stratila svoju slanosť. Absolútne na nič. Že ho proste vyhodia von a nič s ňou není. A takto našou úlohou je, alebo úlohou cirkvi je, priniesť ľuďom evanjelium. To znamená o tom vysvetliť im, čo Ježiš urobil, prečo to urobil, na čo to urobil a čo my z toho môžeme mať. Amen. A keď to robíme, tak ja verím, že sa to Bohu veľmi páči a že nás požehná a verím, že veľa ľudí bude mať zmenený život, budú zachránení, budú požehnaní, budú oslobodení, ja neviem, zo zlých vecí, z alkoholizmu, ja neviem, z problémov, z depresí, z trápení rôznych, všetkého druhu proste. Mladí ľudia budú zachránení ešte predtým, ako by si skazili život. Tí, ktorí si život skazia, tak Pán ich nejako požehná proste a premenia, keď ho budú nasledovať, tak môžu skrze vieru, skrze poslušnosť Božiemu slovu znovu vojsť do požehnania, znovu vojsť do dobrých vecí. Amen. A to je úplne skvelé. Takže tiež sa z toho radujem, že sme takto začali aj v Prahe, aj presťahovali sme sa na jedno sídlisko, zbor. Je to proste v podstate v centre, ako je Motolská nemocnica, kúsok nad ňou. A tam na takom veľkom sídlisku, kde žije asi 30 000 ľudí, to je možno aj tu na tak, nie? A proste teraz máme také veľké misijné pole, tam môžeme 2 roky evangelizovať len na tom sídlisku, kým všetkým povieme, čo Ježiš pre nich vykonal. Takže verím, že sú pred nami dobré časy. A ešte predtým, než začnem, chcem vám len povedať, naplánovali sme včera, u nás kázal brat Láďa Kocman, naplánovali sme jednu akciu, takže červen, čo to je? Jún, dobre, jún? Takže 11. júna to bude nič, to je Prosťov, to je streda a 12. júna bude tu, ak som to nejak nepomýlil, možno 19. Ja to ešte upresním. Asi sa mi to vymazalo, keď som to poznačil. Takže bude Láďa Kocman. On je taký veľký chlap, videli ste ho, proste ten pastor z Budejovic. On je šampión v jude, alebo bol, už má skoro 60 rokov, že? Takže bol tretí na olympiáde, druhý, alebo prvý dokonca, neviem, na majstrovstvách sveta. Takže je to kolega pastora Jarda, oni spolu reprezentovali Československú socialistickú republiku. Tak včera u nás kázal, prvýkrát som ho počul kázať, ja som u nich bol asi už 3-krát, ale veľmi, veľmi dobre kázal, bolo to požehnané. Takže urobíme nejaké plagáty, letáky, proste, že takýto šampión, že bojoval za svetskú slávu a teraz bojuje za niečo lepšie, za Božie kráľovstvo, za to, aby sa naplnila Božia vôľa a pozve na to ľudí. Amen. Tak, môžeme si už otvoriť list Galackým, 5. kapitolu. Halelúja. Boh nás chce veľmi požehnať, dokonca je to jeho vôľa, 100% môžeme si byť istí tým, že už len večný život, nie že len večný život, večný život je najväčším požehnaním, aký kedy môžeme získať. A Boh má pre nás, keď povieme, že oveľa viac, ale to znie trošku tak divne, pretože čo môže byť ešte lepšie ako večný život, že? Ale má aj na tejto zemi pre nás požehnanie. Vieš, proste ľudia potrebujú peniaze na to, aby si kúpili dobrý život, že sa budú príjemne cítiť, proste nie?
To je najdôležitejšie. Dobrý je, prečo niekto chce pekný byt napríklad, alebo si chce postaviť pekný dom, alebo si tam chce postaviť bazén, alebo niečo iné, aby sa dobre cítil, aby tam prišiel proste, tak si povedal, toto je moje, tak si nejako sadol a mal taký dobrý, príjemný pocit proste, ale Ježiš povedal, že nič z takýchto vecí nevie človeka trvalo nasýtiť. Tomáš, kúpiš si napríklad nové auto. Dobre, kúpiš si nové auto a dvakrát si do neho sadneš a máš taký dobrý pocit, že ako vonia proste, je to krása proste a za pol roka ti to je úplne jedno, či máš nové alebo staré proste, už to tak nejak neprežíva človek, pokiaľ je normálny, pokiaľ nie je nejaký modlár proste sa zalúbi do svojho auta, tak mu to už nejako nepríde, lebo je to vec proste. Človeka nič nevie natrvalo nasýtiť, iba to, keď Svätý Duch vôjde do nášho života, do nášho srdca. Keď sa znovu zrodíme, keď poznáme Pána, tak prinesie to, čo povedal Ježíš, že pokoj, radosť a spravodlivosť to je Božie kráľovstvo. Božie kráľovstvo je pokoj, radosť a spravodlivosť v Duchu Svetom. I na jednom mieste povedal, že svoj pokoj vám zanechávam. Nie je taký pokoj, ako dáva tento svet, ale svoj pokoj. A to je taký pokoj, ktorý není odkazaný a závislý na vonkajších okolnostiach, ale na tom, že si sa zmieril s Bohom, že ti odpustil všetky hriechy, že ideš do neba, že už si nie na tej širokej ceste, ktorá by ťa za tvoje hriechy doviedla do pekla, do zatratenia, ale že si tomu už unikol a už si na širokej ceste, úzkej ceste, ktorá vedie do nebeského kráľovstva. Amen. Halelujá. A vieš, proste, keď je človek zachránený, príjme Ježíša Krista, ja si to dobre pamätám, tak je šťastný, lebo má pocit, ako keby unikol nejakej istej smrti. Proste povie, je šťastný, je to v poriadku, ale potom zistí, že máš pred sebou ešte niekoľko desaťročí života, že? A teraz proste nejako ten život treba prežiť a čo s tým? Čo proste? Môže mať nejaký úžitok to, že sme sa obrátili, že poznáme Pána aj pre tento život, alebo sa to týka iba budúcnosti, večného života a teraz ide iba o to, aby sme už nikdy nezhrešili. A Ježiš povedal, že bohabojnosť a chodenie s Bohom má veľký úžitok aj pre tento život a to, čo má pre budúcnosť, to sa nedá ani porovnať. Proste to sa nedá ani nejako vyložiť, vysvetliť, lebo my si nevieme ani predstaviť, čo Boh pre nás pripravil. Ale to, že sme sa obrátili, už teraz Boh nás môže požehnať, ale pozrite teda, 5. kapitola Galackým. Čítajme jedno miesto, ja to prečítam z iného prekladu ako z toho KMS. Žijeme-li duchem, 25. verš, 5. kapitola, žijeme-li duchem, pak se duchem také žiďme. Amen. Žijeme-li duchem, tak se duchem musíme také riadiť. Dobre, teda, všetci, ktorí sme prijali Ježíša Krista, tak žijeme duchovný život, žijeme duchom, pretože sme sa znovu zrodili. Boh nezmenil naše telo, nezmenil našu dušu, nezmenil našu povahu, našu náladu alebo niečo takéto, ale zmenil naše srdce, zmenil nášho ducha, proste dal nám duchovný život. Za prvé, odpustil nám všetky hriechy, za nič sa nás nehnevá, nesúdi nás, neodsudzuje nás, ale nám všetko odpustil. Dobre? A vieš, ako keď Ježiš niekomu odpustil, aj prostitútke alebo niekomu inému, tak povedal, že choď v pokoji a nehreš viac. Teda on jej v tom momente odpustil a potom jej povedal, a teraz choď a už viac nehreš. Teda máš pred sebou, ja neviem, ešte 50 rokov života a on jej nepovedal proste, čo presne má robiť, iba jej povedal proste, aby nehrešil. Povedal, že choď a nehreš. Teda vieme isto, že nemáme hrešiť, ale veľakrát proste nevieš, čo máš robiť. A takto, keď Ježiš niekomu odpustí hriechy, tak iba vieš proste, že nemáš hrešiť, to sa nemusíš učiť, proste sa nemusí nikto učiť, to vieš úplne jasne vo svojom vnútri, ale nevieš presne, čo máš robiť a preto Božie kráľovstvo alebo Božie slovo hovorí to, že všetci, ktorí sú vedení duchom Božím, tí sú synmi Božími. Preto je dôležité potom, od toho momentu, ako sa človek stretne s Ježišom, obráti sa, stane sa duchovným človekom, znovu zrodí sa skrze ducha, nechcem to celé rozoberať, veď to poznáte, 3. kapitola Jána hlavne, znovu zrodí sa skrze ducha a potom musí proste žiť, alebo nie, že musí, nie je to povinnosť, ale je najlepšie, alebo mal by žiť duchovným životom a my nevieme proste, že ako presne to je, my nemáme nalinkovaný nejaký osud, proste, že ti nejaký počítač alebo nejaký veštec proste, alebo hviezdy proste, niekto ti urobí horoskop celoživotný a ty presne vieš, čo máš robiť zajtra, pozajtra. My nevieme, čo máme robiť, ale vieme, že môžeme sa nechať viesť Svätým duchom a Svätý duch nás tak povedie týmto životom, že budeme uchránení mnohých zlých vecí a našimi skutkami, ovocím, ktoré prinesieme, oslávime Boha. Amen. A to vieme úplne isto, že ak sa budeme, my nevieme, aký bude náš život, ale jedno vieme isto, že ak sa budeme držať Pána, ak sa necháme viesť Svätým duchom, tak bude skvelý. Nevieme presne aký, ale vieme, že skvelý. Možno, že každý by ho nehodnotil, že je skvelý, ale ty ho budeš hodnotiť, že je skvelý. Napríklad král Dávid povedal o svojom živote,
Dobrý život. Áno, len milosť a dobré ma bude sledovať po všetkých môjho života. A ty môžeš čítať jeho životopis v knihách Samuelových a zistiť, že aký dobrý život, veď tu na ho bili, tu ho prenasledovali, tam ho chcel zabiť Saul, proste tam toto, tam musel bojovať s Goliášom, že aký dobrý život, že mal toľko bojov, toľko starostí, také, ja neviem, zodpovednosť bola na ňom, ale pre jeho život to bola Božia vôľa a on v tom mal úplný pokoj. Amen. Takisto ako Pavol prežil skvelý život, ale možno, že by si s ním nechcel meniť. Pretože Pavol sa napríklad aj neoženil. Už v tom by si s ním nechcel meniť. Ja teda určite nie. Ale vidíš, on sa napríklad nikdy neoženil kvôli tomu, že Boh ho viedol inak, že mal službu, nie? Nikde sa neusadil, nikde si nekúpil dom, nikde si nezaložil záhradu, pretože celý život iba cestoval. Nevedel, kde bude, ja neviem, za pol roka, za 2 roky. Vôbec nevedel, kde dožije. Absolútne. Zomrel v Ríme, v prenajatom byte, býval posledné 2 roky svojho života, aj tam zomrel a on povedal, jaj, beh som dokončil, dielo som dokonal a už mi je pripravená odmena v nebesiach. Takže možno by si nechcel meniť s Pavlom, ale pre neho to bol skvelý život. Možno by si nechcel meniť so mňou, ale ja by som nechcel meniť s tebou. Dobre? Ja som spokojný proste, keď mi niekto povedal, že ja neviem, budeme bývať niekedy v Prahe, nikdy by som proste tomu neveril. Nepovedal by som, že to je vylúčené, ale ani by ma to nenapadlo. A teraz proste si tak hovorí s Jankou, že ona hovorí, že dúfam, že nás Boh nebude viesť ešte niekam inám, že už by som nechcel ísť zase niekde inde. A hovorím, že tiež by som nechcel, ale uvidíme proste, čo bude. Ale takto to je. Boh má pre nás pripravený taký život, ktorý nás úplne naplní a budeme šťastní. Amen. Nie každý bude milionár, ale niekto bude. A bude tým slúžiť Bohu. Nie každý bude kazateľ, niekto bude. Niekto bude robiť niečo iné, niekto bude robiť niečo iné, to máš úplne jedno. Biblia hovorí, že tak je to s tým, kto sa narodil z ducha. Že vietor veje kam chce, nevieš, odkiaľ prichádza, nevieš, kam ide, tak je to s každým, kto sa narodil z ducha. Nevieš proste, čo bude, ale keď dáš svoj život Bohu do jeho rúk, môžeš si byť istý, aj keď nevieš, čo bude, že by si išiel do takej neistoty, ale môžeš si byť istý, že to bude dobré. Ja ti poviem toto, čím sú ľudia dnes namotaní, že hlavne tie sociálne istoty, neviem, či je to aj tu tak, ale na Slovensku, vieš, to proste pred voľbami strašne sa na to hrá, že sociálne istoty. Že aby boli sociálne istoty, veď to je úplná hlúposť, aké sociálne istoty. Už som vám to hovoril, takéto podobenstvo, napríklad máš dvoch vtákov, si predstavíš, sliepku a orla. Sliepka proste má absolútne sociálne istoty. Má isté bývanie, istú stravu, zdravotnú starostlivosť. Nie? O nič sa nemusí starať, o všetko má postarané. Má perfektný život, naplánovaný od začiatku, od vajíčka proste až do konca, až do hrnca proste, všetko má naplánované, sociálne istoty, bývanie, všetko. A potom je orol a to nemá vôbec žiadnu istotu. Niekde sa narodí, ale vôbec nevie, kde skončí, nevie, ako dlho bude žiť, nevie nič proste, ale ja by som si nevybral byť sliepkou, ale radšej proste takto, aj Boh proste nás prirovnáva k takýmto orlom, proste, že my iba vieme, že sa nesieme na tom vetre vanutí Svätého Ducha a niekam nás privedie, nevieme presne kam, alebo je to skvelé. Amen. Halelúja. Dobre, takže kľúč je v tomto, bratia, 5. kapitola hovorí, pozrite ešte raz, Smeli duchem živí, ducha také nasledujme. Smeli duchem živí, ducha také nasledujme. Keď si sa znovu zrodil a si živý duchom, ty si sa stal iným človekom, ako sú ostatní ľudia na tejto zemi. Každý sa môže stať Božím dieťaťom, každý sa môže znovu zrodiť, evanjelium je pre všetkých, Ježiš zaplatil za hriechy všetkých ľudí, Ježiš prišiel pre všetkých, každý môže byť spasený, každý môže žiť požehnaný život s Bohom a vojsť do nebeského kráľovstva, každý, aj ten, kto si úplne zničil svoj život. To vidíme v Biblii, napríklad Lazar, ten už mal tak zničený život, že už nemal nič, ani život už nemal. Už 3 dní bol mŕtvý a rozkladal sa v hrobe. Ale Ježiš prišiel a povedal, odvalte kameň. Oni ho odvalali a povedal, Lazar, poď von. A on vyšiel. Alebo ďalší, alebo slepý Bartimeus, on už nemal nič. On už mal iba žobrácku palicu a sedel na kraji cesty smerom do Jericha. A nič iné nemal. Chápeš? Ale Ježiš proste, po stretnutí s Ježišom sa zmenil život každého človeka. A vtedy, keď ho budeš nasledovať, keď ho niekomu povedal, že poď za mňou. A on povedal, vieš, ale nechaj ma, aby som ešte urobil tamto. Alebo on povedal, že poď za mňou, vieš, ale ja mám mnoho majetku, musím sa o to postarať. Poď za mňou. A keď proste sa niekto rozhodol, že nejde, tak Ježiš sa zarmutil, na niektorých miestach je napísané, že zaplakal, zarmutil sa, zaplakal, lebo vedel proste, čo ten človek stratil. Že mu ostala nejaká istota tohto sveta, ktorá je ale absolútne o ničom, v porovnaní s večnosťou a s tým, čo Boh pripravil pre tých, ktorí sú odvážni, ktorí vierou ho budú nasledovať a vojdu do nebeskej slávy. Povedal, čo oko nevidelo, ucho nepočulo, srdce a mysel človeka nevstúpilo, čo nám Boh pripravil.
Amen. Niekedy sa človek obráti k Bohu len kvôli veciam tohto sveta. A Ježiš povedal tým, ktorí jedli zázrak z toho chleba, ktorý rozmnožil, povedal, že vy idete za mňou, pretože ste jedli z toho chleba. Vy ma nasledujete iba kvôli tomu chlebu, lebo čakáte, že teraz sa vás budem každý deň starať a budem vás živiť. Zasa sociálna istota. Hovorí, že chránte sa kvasu farizeov, že ty nenasleduj Boha iba preto, aby ti na tejto zemi dal pekný byt a pekné deti a zdravé deti a dobrú manželku a dobrú prácu, aby požehnal tvoju kariéru, proste svetskú alebo športovú alebo inú. Nie len preto nasleduj Pána, aj v tomto nás Boh požehná, ale nie preto ho nasleduj, ale kvôli nebeskému kráľovstvu, kvôli večnosti, kvôli tomu, čo príde, pretože to je oveľa lepšie, oveľa väčšie. Amen. Náš Boh není taký ako pohanskí bohovia, že chceme si ho nakloniť, chceme mu nasľubovať sľuby, aby nám dal dobrý život, aby sme vyhrali športku napríklad. Keď vyhrám športku, sľubujem, že celý život ťa budem nasledovať. Ak vyhrám športku, proste, ja neviem, tak polovicu dám chudobným. Ja všelijaké veci ľudia proste povedia, ale nie preto nasleduješ Pána, ale preto neviditeľné, že nevieme presne, čo to je, ale veríme úplne niekde vo svojom duchu, vieme, že niečo skvelé Boh pre nás pripravil. Amen. Takže vidíš, ak si živý duchom, smelý duchem živý, ducha také nasledujme. To znamená, každý, kto prijal Ježiša Krista, každý, kto sa znovu zrodil, je duchovným človekom. Ale otázka je, že ako prežiješ svoj život, že či ho budeš teda ducha nasledovať, či budeš duchom chodiť, či budeš duchom žiť, alebo budeš žiť iba obyčajný telesný človek, taký, ako keby si sa s Ježišom ani nikdy nestretol. Že ho dáš na druhé, na tretie, na štvrté miesto vo svojom živote, alebo ho budeš hľadať jeho tvár a pýtať sa, že Bože, čo chceš, aby som pre teba urobil? Aká je tvoja vôľa? Čo chceš, aby som urobil? Pane, čo mám robiť? Ja ti vydávam svoj život. Použij ma, ako chceš, podľa svojej vôle. Amen. A nie, že budeš iba chodiť pred Boha a hovoriť, Bože, v našej firme, Bože, len nech nepríjem o prácu a stále takto nariekať proste. Nie je tak, ale hľadaj Boha kvôli tým veľkým, úžasným veciam, ktoré pripravil. Amen. Halelúja. Nehľadaj proste ten život úspešnej sliepky. Aby si bol prvý pri tom válove, kde je zrno proste, prvý pri tej miske s vodou a tak ďalej a potom aj prvý na pekáči. Nie, nie je tak, ale hľadaj Pána kvôli nebeským veciam, kvôli tomu, čo pripravil, lebo o tom celom je Biblia a on hovorí, že to je úplne uchvatné, to je skvelé. Amen. Halelúja. Ja iba 22 rokov chodím s Bohom a nikdy by som to nevymenil za nič. Fakt. Nikdy by som to nevymenil, proste za nič by som to nevymenil, nič z toho, čo od Boha prišlo do môjho života, za nič by som to nevymenil, ani takýto život, ani taký životný štýl, ani nič. Možno niektorí sa majú lepšie, ale mne to je jedno proste. Ja by som svoj život nevymenil za nič. Amen. A iba 20 rokov chodí s Bohom a ešte nech Boh dá, ešte 40 máme pred sebou, tak nech to je úplne skvelé, nech to je úplne úchvatné, čo Boh urobí v nás. Amen. Dobre, môžeme otvoriť jedno miesto. Otvorme, bratia, otvorme Rímanom 11. kapitolu. Halelúja. 11. kapitolu a 16. verš. Halelúja. No, pozri sa. Keď sa teda človek obráti, keď uveríme v Pána, uveríme v Ježiša Krista, čo je našou úlohou, to nájdeme vo všetkých evanjeliách na konci. Ježiš povedal svojim učeníkom, ktorí s ním 3,5 roka chodili a on ich 3,5 roka vyučoval. A čomu ich vyučoval? Vyučoval ich veciam Božieho kráľovstva. Nevyučoval ich, ako Božie kráľovstvo vyzerá. Ja neviem, že koľko je tam kontinentov proste, aké sú tam oceány a moria a aký je najvyšší vrch Božieho kráľovstva proste a niečo takéto. Nevyučoval ich proste geografii ani politike nebeského kráľovstva, ale vyučoval ich o podstatné veci, ktoré sú teraz pre ľudí na tejto zemi, aby sme Bohu vedeli čo najviac slúžiť a čo najviac ovocia. Ovocie to je výsledok našich skutkov, ktoré robíme v mene Ježiš pre Pána. To je napríklad, že niekomu hovoríš o Bohu, za niekoho sa modlíš, proste slúžiš Pánovi, alebo čokoľvek proste, čokoľvek, čo robíš, pre ňom povedal, že všetko, čo robíte, robte ako Pánovi, dokonca ešte aj svetské zamestnanie. Vieš, to sú dve rozdielne veci, je povolanie a je zamestnanie. A ty si nemôžeš zamestnanie pomýliť s povolaním, pretože povolanie máš od Boha
A zamestnanie to je na to, aby si zaplatil účty proste, ja neviem, a zaplatil školu deťom a všetky veci, čo potrebuješ, aby si kúpil potraviny a naplnil svoje potreby. To je zamestnanie. A keď budeš Bohu verne slúžiť a naplňať svoje povolanie, tak Boh ti dá také zamestnanie, aby ešte aj to zamestnanie ťa tešilo. Aby si v ňom nemusel stráviť príliš veľa času, aby si mal za málo peňazí veľa muziky. Tak. Je to tak. Je to tak, aby si mal tak, že napríklad máš malý pracovný čas, alebo pružný, alebo môžeš dokonca pracovať z domu a veľký efekt má tvoja práca. Ja neviem, urobíš, teraz jeden brat pracuje na jednom projekte, z Prahy, ajťak, programátor, a hovoril, že on to dokáže spraviť za 3 týždne. Za 3 týždňa môže za tom zarobiť napríklad 500 000. Nie je to bomba? A potom, keby chcel, proste tak pol roka nemusí robiť nič. Môže byť všade. Môže slúžiť Bohu, môže ísť do Izraela s nami, môže ísť, kde chce. Nie, to je proste dobré takto pracovať, ale keď ty si verný Bohu a slúžiš mu proste, to je to, čo povedali, že hľadajte najskôr Božie kráľovstvo, jeho spravodlivosť, všetko ostatné ti bude pridané. Že keď ty začneš naplňať svoje povolanie, chápeš, možno nemusíš vedieť konkrétne nejaké špeciálne povolanie pre seba, dobre? Ja keď som sa obrátil, proste od začiatku obrátenia, dokonca ešte predtým, než som sa obrátil, ja už som o Bohu počul. Janka ešte o Bohu ani nepočula, iba ja som jej svedčil, dobre? A k obidvom nám Boh hovoril proste, alebo povolal nás ešte predtým, než sme sa obrátili. Ja som proste vedel, že mám kázať, naozaj. A že budem proste cestovať takto a kázať. Je to úplne zaujímavé, ale nemusíš mať také úplne konkrétne povolanie, nemusíš vedieť, ale cirkev ako taká má povolanie a v tom musíš nájsť svoje miesto a zapojiť sa do toho, aby to povolanie, ktorá cirkev má, aby bolo naplnené. Aby sme proste tomuto svetu, týmto ľuďom, ktorí tu žijú, vieš, koľko tu môže žiť chudákov? Nemyslím proste o ekonomických chudákov, dobre? Aj to sa stane, lebo ľudia sa zadlžia hlúpo proste, ja neviem, urobia dlhy, prehrajú peniaze, zadlžia sa, aj to sa stane, ale veľakrát sú ľudia proste úplne inak, emocionálne zničený život proste, ja neviem, opustený človek, alebo starý proste, alebo nejaký beznádej, alebo nejaký feťak tu na proste, mladý chalan, čo nemá vôbec žiadnu budúcnosť, ak sa niečo nestane. A týmto ľuďom my môžeme priniesť niečo také, čo navždy zmení ich život, a nie len na zemi, ale aj na večnosť. A keď to neurobíme, nikto iný to za nás neurobí. Tento svet nebude kázať evanjelium, ani Satan to nebude robiť, to je naše povolanie. To je povolanie, ktoré dal Boh ľuďom, učeníkom, cirkvi. Amen. A keď to robíš, keď sa podielaš na naplnení tohto povolania, tak Boh sa postará aj o tvoje zamestnanie tak, aby si proste mohol čo najviac svojho času slobodne venovať proste, neviem, službe Pánovi a takýmto veciam. Amen. 100% to tak je. Môžem vám to povedať nie len z Biblie to dokázať, ale môžem vám to povedať aj zo skúseností, aj osobných, ale aj ako pastor proste, že mnohých ľudí poznám, aj teraz máme 3 zbory, napríklad vedieme, môžem to povedať proste, je rozdiel medzi ľuďmi, ktorí slúžia Bohu a neslúžia. Aj prorok Malachiáš hovorí, že vtedy sa navrátite v ten deň posledný a budete vidieť rozdiel medzi tým, kto slúži Hospodinu a tým, kto mu neslúži. Že budete vidieť rozdiel. Je vidieť rozdiel na tých ľuďoch. Niekedy ľudia žijú iba pre svoje zamestnanie, iba pre svoju rodinu, iba pre svoje telo, iba pre svoje koníčky. Je to tak. Žijú len pre toto a potom sú nešťastní, pretože toto nevieš naplniť život človeka. Toto je proste zahodený život, lebo to sú veci, ktoré nemajú večnú hodnotu. Ale potom sú ľudia, ktorí, áno, musím proste robiť aj to, lebo žijeme v takom svete, ale žijú pre svoje povolanie a tí ľudia sú šťastní. Amen. Tak to je. Dobre. A toto je, bratia, veľmi dôležité. Teda Ježiš preto vyučoval o veciach Božieho kráľovstva a ešte aj ľuďom, ktorí sa obrátili, aj tým učeníkom, ktorých 3,5 roka vyučoval svojich, tak ich vyučoval o týchto veciach a potom im povedal, a vy choďte do celého sveta, dobre, a čínte učeníkov všetky národy, krstiac ich meno Otca i Syna i Svätého Ducha a učte ich zachovať všetko, čo ja som vám prikázal. Teda našou úlohou je ľuďom iba nie povedať o Ježišovi, ale proste učiť ich o veciach Božieho kráľovstva. Tie, ktoré Ježiš naučil svojich učeníkov, tí to potom naučili ďalších učeníkov, tí to naučili ďalších, niekto to naučil nás, dobre, a my to máme naučiť ďalej. Takže ak máš niečo poslať ďalej, tak najprv to musíš prijať. Chápeš? Musíš sa to naučiť ty sám. A o čo teda ide? Čo nás chce Ježiš naučiť? Chce nás naučiť žiť taký život, chce nás naučiť spoznať, že čo všetko máme v Biblii, čo všetko máme skrze vykúpenie v Kristovi, čo všetko sme získali skrze evanjelium, lebo Biblia hovorí, ktorý neušetril vlastného syna, ale dal ho za nás, za všetkých, ako by nám spolu s ním všetkých vecí nedaroval. Tak čo sú to tie veci, ktoré nám daroval?
Že sme my len takí chudáci, ktorí nejako s problémami v ťažkostiach nejako doklepeme svoj život, alebo náš život sa môže zmeniť a môžeme byť šťastný, požehnaný, silný a mocný a úspešný. Amen? Môžeme. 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 Teda toto nás chcel naučiť a to není automaticky, pozri sa, niekto chodí do školy o 10 rokov a nenaučí sa nič. Niekto tam chodí 3 roky a naučí sa všetko, naučí sa veľa vecí. To, že chodíš do školy už napríklad 10-20 rokov, ešte neznamená, že keď ten čas uplynul, že preto musíš všetko vedieť, záleží na tebe, ako si ochotný sa učiť. Aj vy ste mohli mať spolužiaka, ja neviem, ktorým ty si mal, ja neviem, bol si piaták a mal si, koľko majú piatáci, 10 rokov? 11, tak. Mal si 11 a on mohol mať už 14, lebo on bol dvakrát tretiak, dvakrát piatak proste, vidíš, takže môže a nakoniec aj tak skončí so štvorkami, len tak, aby už ho nechajú, nech prejde, dokončí tú povinnú školskú dochádzku 10-ročnú. Nie je to tak, není proste učiť sa, proste sú dve rozdielne veci. Pozri sa, raz jedna sestra nás viezla do Banskej Bystrice, neviem, kde sme mali vtedy auto, ale proste skrátka išli sme s ňou na aute, viezla nás do Bystrice a bolo hrozné teplo. A ona mala asi už 2 roky to auto, kúpila si v bazári taký kombík, Ford Mondeo proste. A viezla nás na ňom, pekné auto to bolo proste, a viezla nás na ňom a hrozné teplo bolo. A ja vrajím, čo nezapneš klímu? A na to nemá klímu, však má, a tu na tam AC, proste tak som to stisol a auto začalo chladiť. Ona, no prčiť, že 2 roky máme to auto, potíme sa v ňom do Chorvátska a tak, ani som nevedel, že má klimatizáciu. Nie? Tak to je proste, ty máš také úžasné veci vo svojom živote a možno ani nevieš, že ich máš. To máš, ako keď si kúpiš nejaký dobrý mobil proste. Dobre, ani nevieš, čo všetko dokáže. Alebo nejaký iný prístroj proste, alebo nejaké funkcie v aute proste. Zvlášť, keď to ešte nie je v češtine alebo v slovenčine to menu, tak ani nevieš, čo sa s tým dá robiť. Nie? A takto je to proste. My máme úžasné veci. Niektoré vidíš hneď na začiatku, lebo sú proste také, že ich pochopí proste každý. A niektoré veci sú už také komplikovanejšie, dobre? Už proste hlboko ich musíš hľadať, alebo musíš proste nad nimi trochu aj rozmýšľať, ale my máme proste skvelé zasľúbenia, skvelé veci, úžasné veci sme od Boha dostali a všetko, čo pochopíš, tak začneš používať. Všetko, čo mu porozumieš, čo ti zjaví Svätý Duch, začneš to používať a začneš sa tešiť z prospechu toho, aký to do tvojho života prinieslo. Amen. Amen. A jedna z najdôležitejších vecí pred Bohom je, kto vlastne si pred Bohom? Si hriešník, alebo čo si? Alebo si vinný pred Bohom, alebo si nevinný? Hnevá sa na teba, alebo sa nehnevá? Praje ti dobre, alebo ťa ignoruje? Chce ťa požehnať, alebo si rád, že si ťa nevšimne? Kto vlastne pred Bohom sme? Lebo čím je väčšia tvoja istota, tvoja viera pred Bohom, tým viac požehnania od Neho príjmeš do svojho života. Lebo vina, strach a hanba donútia človeka, aby sa schovával a utekal pred Bohom. Poznáte napríklad hneď prví ľudia, ktorí boli stvorení, Adam a Eva. Zhrešili a čo urobili? Skryli sa, utekali. Každý pocit viny ťa donúti, aby si sa schoval a utekal pred Bohom. Amen. A každý hriech nasleduje pocit viny, ak sme normálni. Ak sme v poriadku, ak sme normálni, tak každý hriech nasleduje pocit viny a tento pocit viny a veľa ľudí, alebo skoro každý človek niekedy nejako zhreší. Možno nie je tak veľa ako predtým, keď bol neveriaci, možno už nebude smilníkom, proste cudzoložníkom, ale každý nejako zhreší a urobíš niečo, za čo potom máš taký pocit viny, stačí, že napríklad zvýšiš hlas, alebo sa rozkričíš, alebo si nervózny proste, alebo niečo také a už človek proste má pocit viny. A veľakrát proste potom ho to dá na niekoľko dní alebo aj týždňov dole. A cíti sa taký proste nevinný a teda nehodný a vinný proste a neviem a taký. Ale pozri, čo hovorí tu na v tej 11. kapitole Božie slovo. Prečítajme to teda. No, bol to, ktorý 16. verš. Tu hovorí, nemusím začítať celé, hovorí o Izraeli a hovorí, že my sme vštepení do tej olivy. Poznáte to? Viete, hovorí, že Izrael je akoby oliva. Dobre, ktorá má koreň, peň, konáre, dobre. A hovorí, že Izrael, alebo Božie kráľovstvo, alebo Boží ľud je ako táto oliva, dobre. A že my sme niekde mimo z nejakej planej, divokej olivy alebo divokého stromu, sme proti prírodzenosti, proti prírode vštepení do tej olivy. To znamená, že my sme neboli predtým ani len ľudom, a teraz sme ľudom Božím, ľud určený byť Božím vlastníctvom. Áno, predtým sme boli ďaleko od Boha, teraz sme sa stali blízkymi. Ako?
Takže sme uverili v Ježíša Krista. A tým, že si uveril v Ježíša Krista, tak obrazom toho je, že Boh ťa z tvojho života, z tvojej prirodzenosti, z tvojho rodokmeňu ťa vytrhol a, ako sa to povie, naštepil. Narouboval. Narouboval ťa do tej pravej olivy, dobre? A v tej olive je požehnanie. Hovorí, že sme súčasne toho tuku oliva, všetkoho toho požehnania, čo tam je, dobre? Takže toto hovorí, a pozri, čo tu hovorí písmo, ten 16. verš. Sú-li prvotiny svaté, svaté je i testo, je-li kožen svatý, svaté sú i vietvy. Dobre? Keď je koreň svätý, tak každá vetva, ktorá na tom koreni vyrastie, je svätá. Keď je prirodzenosť toho koreňa, že je svätý, tak všetko, čo z toho koreňa vyrastie, je sväté. Amen. Tak ty už vôbec nerieš, že čo vlastne si, ak si prijal Ježíša Krista, si naroubovaný do tej olivy a si proste svätý. Môžeme spolu povedať, som svätý. Amen. Tak si svätý, tak si není hriešník, nie si vinný, nie si nič, si svätý. Amen. Si svätý, si duchovný človek, žiješ duchom. Otázka je, či duchom aj chodíš. To sa musíš rozhodnúť, ale svoju prirodzenosť nezmeníš tým, či duchom chodíš alebo nechodíš. Tvoja prirodzenosť je, pozri sa, raz si človek, tak si človek a nevieš to zmeniť, nikdy nebudeš gorila. Lebo si človek proste. Si sa narodil ako človek, ty si to nezaslúžil, nevybral, nejako si to neovplyvnil, pretože tvoja mama aj tvoj otec boli ľudia, tak aj ty si človek. Tvoja prirodzenosť je človek, je ľudská. Takže nemusíš proste riešiť, či náhodou nie si žaba, alebo niečo iného. Si človek. Amen. A takto, keď si prijal Ježíša Krista, znovu zrodil si sa, si svätý, si Božie dieťa. To je tvoja prirodzenosť. Nehovorím o skutkoch. Skutky to je druhá vec. Ale tvoja prirodzenosť je, že si svätý. A z tohto potrebuješ vychádzať vo svojom živote. A nie mať stále nejaký pocit viny, že kto vlastne si, a neviem takto, lebo ja som zhrešil, som ja vôbec ozaj Božie dieťa, som znovu zrodený, si svätý. Keď si prijal Ježíša Krista, znovu zrodil si sa, tak si svätý. My máme vždycky takú predstavu, že svätý to znamená, že to máme spojené s etikou alebo s morálkou. Že svätý to znamená, že musíš proste rozprávať trošku pátosom, tak ticho. Ticho musíš rozprávať. Musíš si kúpiť sekači nejaký starý oblek, musia ti vysieť plecia, alebo tak, proste. Musíš sa tváriť tak vážne. Na ničom sa nezasmeješ, lebo to je svetské. Nič ťa nezajíma, nič tebou nepohne, nič ťa nezakýva, že to je svätý človek. Ten už zomrel svetu, jeho už nič nezajíma. On je úplne svätý. Tak potom najsvätejší ľudia sú na cintoríne, tam sú všetci svätí. Tých už vôbec nič nezaujíma. Nehrešia, nepozerajú ani televízor, nevypijú žiadny alkohol, nič, absolútne sú svätí. Keby to bolo tak, ale svätosť není sú tvoje skutky, svätosť je, svätý si preto, lebo ten koreň, z ktorého vyrastáš, je svätý. Ježiš povedal, to je 15. kapitola Jána, to určite poznáte, ja som ten pravý vinný kmeň. Môj otec je vinohradník. Každá ratolesť na mne, ktorá nesie ovocie, otec ho očisťuje, aby niesla ešte viac ovocia. Každá, ktorá nenesie ovocie, tu odreže a vyhodí. Amen. Dobre, takže ty si svätý, lebo si sa znovu narodil. A ak chceš ostať na tomto kmeni, amen, ak chceš ostať na tom kmeni dlhodobo, tak skôr či neskôr, lepšie skôr ako neskôr, mal by si začať niesť ovocie. Je to tak? Boh má veľkú trpezlivosť. Biblia hovorí, že on je veľký čo do svojej milosti, dlho zhovievajúci a veľký čo do svojej milosti, ale není to nekonečná milosť alebo trpezlivosť. Je veľký čo do svojej milosti, dlho zhovievajúci, ale nezhovieva večne, ale dlho. Ježiš povedal napríklad jedno podobenstvo, že nejaký človek vysadil vo svojom vinohrade figovník, dobre? A bol tam rok, 2, 3. A potom majiteľ toho vinohradu prišiel a pozerá, že aj na čo je tu ten figovník, veď nemá ani ovocie. Vyhoď ho. Vyrúb ho, alebo vytrhni ho aj s koreňom a vyhoď ho. A tomu človeku, čo ho zasadil, ho bolo ľúto a povedal, vieš čo, tak vydrž ešte 1 rok, ja ho okopem, pohnojím a uvidíme, či potom prinesie ovocie. Takto to je. To je to, že Ježiš sedí po pravici Boha Otca a prihovára sa za nás. Amen. Ježiš nás zasadil, otec sa príde pozrieť a povie, tento figovník nemá ovocie, vyhoď ho. A on povie, že Ježiš sa prihovára. Povie, že nechaj ešte ho pokopem, pohnojím, nechaj ešte rok proste, či potom neprinesie ovocie.
A znova príde za rok a veď zase nie je si ovocie, už ho vyhod. Tak on sa znova bude prihovorať a povie, nechaj ho. A on niekoľkokrát povie, že dobre, lebo je dlho zhojajúci, ale nie je na veky. Zasa nesmieme sa v tom myliť. Nemôžeme si vymyslieť niečo, čo v Biblii nie je. Dobre, tak toto je. Teda Boh je trpezlivý, hodnotí každého človeka inak, podľa jeho schopností. Niekto je handicapovaný už len s tým proste, z akého prostredia vyrástol, dobre, z akého je sociálneho prostredia, ja neviem, aké má iné schopnosti, aký mal východiskový bod, dobre, lebo niekto sa obrátil a mal 17 rokov život pred ním, chápeš, niekto sa obratil a má 35 a dlhy a exekúcia, tamto proste a jeden rozvod, druhý rozvod a tam neplatí alimenty, tam bol v base za to, poznám aj takých, dobre, a je úplne handicapovaný už len tým, tak Boh proste inak pozerá na toho, inak pozerá na toho, to my nevieme rozlíšiť, Biblia hovorí, že aby sme my toto neposudzovali, že toto súdi Boh, toto je proste jeho mandát, my všetkých s láskou príjmajme, dobre, a toto posudzovanie nechajme na Bohu, pretože to je jeho úlaha. Hovorí, že kto si ty, aby si súdil cudzieho služobníka. Ľudia nie sú naši služobníci, ale tak ako ja som Boží služobník, tak aj ty si Boží služobník. Amen. Tak ako mňa posudzuje Boh a je mi jedno, čo si o mne myslia druhí ľudia, tak aj teba posudzuje Boh a môže ti byť úplne jedno, čo si o tebe druhí myslia. Amen. A tak aj našou úlohou nie je, aby sme my posudzovali človekov. Skôr Biblia hovorí, že slabého vo viere príjmajte, ale nie na posudzovanie myšlienok, ale na to, aby ste ho pozdvihli, aby ste mu pomohli. Hovorí, slabého vo viere príjmaj. Dobre, nehovorí, že slabého vo viere riadne napomínaj proste, lebo toto, lebo hento. Hovorí, že niekto je slabý a myslí si, že môže jesť iba zeleninu. No dobre, tak si nepohrdaj. Ty si silný a myslíš, že môžeš jesť všetko. No tak buď si istý svojím, on si je istý svojím a buďte šťastný, šalom. Nie? Tak to hovorí Božie slovo proste. Tak to treba robiť. Dôležité je zamerať sa na to, aby náš život začal niesť ovocie, dobre, aby proste skrze to, ako poznáme Boha, pozri, keď v tvojom živote bude radosť, pokoj a spravodlivosť, a vtedy bude v tvojom živote radosť, keď prestaneš veriť satanovi a začneš veriť Bohu. Kým veríš satanovi, že si zlý, že si hentaký, že si taký, že si hriešnik, že si není dobre, že si sa neobrátil správne, že si sa neobrátil dobre, že si není správne pokrstený, že si správne nepovedal modlitbu spasenia, ja neviem, že si už veľakrát sklamal Pána, lebo si zhrešil a slúbal si, že už nezhrešíš a zase si zhrešil a ty už sa mi neukazuj na oči proste. Dobre, keď budeš veriť týmto satanským myšlienkám, satanským rečiam, tak dovtedy budeš slabý. A práve preto Ježiš povedal, aby sme naučili zachovať všetko, čo Pán prikázal, aby sme naučili niečo. My sme potrebovali, aby nás niekto naučil, aj my potrebujeme, ak to vieme, naučiť druhých ľudí, aby boli silní, aby proste sa radovali preto, aby si boli istí, že Boh ti odpustí, aby si bol istý, že keď si zhrešil, dobre proste, ja to neschvaľujem, ale zhrešil si 2, 3, 4, 5 krát, 8 krát, 10 krát proste, tak proste vyznaj to aj 11 krát. A znova príď pred Bohom a znovu buď silný a znovu sa raduj a znovu ďakuj Bohu, že ťa zachránil. Radšej ako, vieš čo, no ty sa nikdy nezmeníš, ty si sklamal Pána a takéto, to sú nezmysly, to nie je pravda. To nie je pravda. To Biblia nikde nehovorí. Myslíš si, že Ježiš by chcel, aby sme boli milosrdnejší, ako je on? Prišiel za ním apoštol Peter a hovorí mu, Pane, keď proti mne zhreší človek, koľkokrát mu odpustím? Koľkokrát mu mám odpustiť? Či až 7 krát? A on hovorím ti, 77 krát 7 krát mu odpustíš. Každý deň. Amen. A myslíš si, že on by ti odpustil menej? Takže ja som zhrešil, Bože, ja už som si myslel, že to nespravím, ale som to spravil. A človek má tendenciu sa opustiť a povie si, že už je to teraz jedno. Už som vypil 3 piva, tak už môžem aj 30, to už je jedno. Tak sa už opustí úplne. Keď už zhreší, tak poriadne proste, to už nemá cenu. Aj tak som už zatratený, už končím proste, tak už mi to je jedno, už na to kašlem a skončí ako gadarenský posadnutý, čo býval v hroboch. Takže takto to nemá byť. No ale ty pekne bež Pánovi, lebo si buď istý jednou vecou, pokiaľ si na tom koreni. Ten koreň je svätý. A to, čo z neho vyrastie, je tiež sväté. Amen. Ty neovplyvňuješ koreň ovplyvňuje teba. Amen. Pretože nie z vetiev vyrastá koreň, ale z koreňa vyrastajú vetvy. Amen. Takže sa vôbec neboj a dôveruj Bohu,
že tvoj život má pevne vo svojich rukách a že ťa požehná. Chápeš? A práve z tohto vychádza najväčšia sila človeka. Práve vtedy je veriaci človek silný, keď je zakorenený úplne pevne v tejto pravde Božieho slova, v pravde evanjelia a je si istý, že Boh mu odpustil, že ho nesúdi, že sa nehnevá. Napríklad Ježíš, keď prišla za ním tá žena, ktorú prichytili pri cudzoložstve. Ona ani neprišla za ním. Ale ju priviedli k Ježišovi, celý zastup priviedol nevernú ženu, podvádzala svojho manžela, prichytili ho pritom. Tak sa tešili, že konečne tak bude nejaké vzrušenie v meste, už dlho sa tu nič nedialo, tak bude verejná poprava, všetci boli šťastní. Tak ho priviedli k Ježišovi, len on im to mohol pokaziť trochu. Vieš, proste, tak ho priviedli k Ježišovi a hovorí, že učiteľu, zákon Mojžišov hovorí ukameňovať. Ty čo hovoríš? On hovorí, správne hovorí Mojžiš, správne, on sa zohol a písal niečo do piesku, správne hovorí. Tak kto z vás je bez viny, nech prvý hodí kameň. A nič. Celú popravu im skazil. Kamene pohádzali na zem, nervózni a odišli preč. A Ježiš sa na ňu pozerá, kde sú tí tvoji žalobníci? Nikto ťa nesúdi? Ona, že nie, pane. Ani ja ťa nesúdim, choď a nehreš viac. Amen. Toto je ono, toto je doba novej zmluvy, toto je evanjelium. Nie, že ja ťa nesúdim, tak chod si ešte zahrešiť, ale ja ťa nesúdim, choď a už viac nehreš. A keby si znovu zrešil, tak znovu prídeš za ním a on ti povie, dobre, ja ťa nesúdim, choď, ale už viac nehreš. A potom znova prídeš za 2 roky, pane, zasa som sa poklzol. A on ti povie, dobre, ja ťa nesúdim, odpúšťam ťa, ale choď a nehreš viac. Amen. A ja nechcem proste niekoho naučiť, aby hrešil. Božie slovo hovorí, aby sme nehrešili, že to je Božou vôľou, ale istá je jedna vec, že keby sme aj zhrešili, teda Biblia to pripúšťa, že sa to môže stať, že keby aj niekto zhrešil, nech neúpadne do depresí, do odsúdenia, lebo máme primlúcu v nebesiach Ježíša Krista spravodlivého. Amen. Ktorý, keď vyznáme naše hriechy, on je verný a jeho krv nás očistuje z každej neprávosti. Amen. Amen. A Biblia hovorí o Ježišovej krvi jednu zaujímavú vec. Určite ste to čítali, Biblia hovorí, že Ježišova krv hovorí lepšie ako Abelova. Že krv hovorí. Nie, že by mala hlas, ale hovorí, keď Boh na tebe vidí Ježišovu krv, že si vyznal svoje hriechy, tak tá krv niečo hovorí. Hovorí proste, že ako keď si dá napríklad, neviem, niekto si dá, hokejista si dá dres Sparty, tak to o ňom hovorí, že on hrá za Spartu. Chápeš, proste, preto si dá ten dres. Keď uvidíš človeka, ja neviem, teraz sú ešte stále zelení policajti, že? V zelenej uniforme, tak vieš, že to je policajt, dobre? Keby ti niekto mával pri diaľnici, ja neviem, niečím a ty by si nevidel, že má tú vestu a že má toto, tak by si mu nemusel zastať. Ale keď vidíš človeka, ktorý má určité tieto znaky na sebe, proste tak to je, zastaneš nie kvôli nemu, ako sa on volá, to ani nevieš, ale kvôli tomu, čo reprezentuje. Niečo to o ňom hovorí. Amen. A takto isto Ježišova krv niečo hovorí to satanovi, hovorí to démonom, hovorí to aj tebe, že toto je Božie dieťa, na toho nesiahaj. Ten je nevinný. Amen. Tá hovorí o tebe, že si nevinný, si spravodlivý. Takže tomuto ver. Ver tomu. A potom s touto vierou, keď začneš sa napríklad modliť, hľadať Pána, uctievať ho, chváliť ho, keď začneš to robiť, tak vtedy ti to začne všetko fungovať. Amen. Dovtedy, kým robíš veci so strachom, s náboženským strachom alebo s poverčivým strachom, so strachom z osudu a tak ďalej, tak nefungujú tieto veci, pretože veci Božieho kráľovstva fungujú iba vierou. To je poistka. Chápeš, môžeš mať doma perfektne elektroinštaláciu robenú, novú, môžeš mať skvelé prístroje a tak ďalej, ale vôbec ti to nebude fungovať, pokiaľ proste budeš mať vybitú poistku alebo zhodený istič. Amen. A takto, aby fungovali všetky tie zasľúbenia, všetko, čo nám Boh dal, všetko, čo je v písme, všetko to funguje len vtedy, keď veríš. A práve strach, a tento strach sa skrýva za pocitom viny. Za pocitom hanby, odmietnutia, sa musíš schovávať, za týmto je strach a tento strach spôsobuje práve to, že potom sa síce človek modlí, alebo hľadá Pána, niekomu svedčí, niekoho evangelizuje, ale vôbec to nefunguje. Nič sa nedeje proste. Nepôsobí to. Amen. Takže čo musíš robiť? Veriť. A čo mám veriť? Svojim očiam. To asi ťažko proste, lebo Boha nevidíš. Svojim ušiam. Nepočuješ ho. Svojim názorom, keď sa môžu mýliť. Svojej mysli, tam môže fungovať všelijako. Môžeš veriť Božiemu slovu. No ale kto vie, kto to napísal, to boli nejakí ľudia, už to bolo toľkokrát preložené, prepísané, kto vie, tak potom nemáš žiadnu šancu. Už nemáš, o čo by si sa opral.
Povieš, ja budem veriť Ježišovi. Ale čomu budeš veriť? Že je? Biblia hovorí, aj démoni veria, že je. A čo? Čomu budeš veriť? Tomu, čo povedal. A čo on povedal? To nájdeš v Božom slove zapísané. A poviem, tak dobre, budem veriť, čo povedal Ježiš, preto budem veriť evanjelium, ale Pavol, ten mi je taký nesympatický proste. Ten mi je taký nesympatický proste, ja neviem. Tak jemu veriť nebudem proste. Ten bol príliš taký intelektuál, tomu nebudem veriť. Proste ver všetkému, tam nejde o to, že to napísal tento človek Pavol, ale autorom toho je Svätý Duch. On ho iba použil ako nástroj, ako pero. Ako my použijeme pero, chápeš, keď napíšeš list, tak kto napísal ten list? Nie je to pero. Povieš, ale mne sa to pero nepáči, ja to ani čítať nebudem. Pero bol len nástroj, prostriedok, napísal to niekto iný. Autorom nie je Pavol, autorom je Boh. Pavol bol iba nástroj. Autorom je Svätý Duch. Halelúja. Budeme mať aj ticho za chvíľu. Sláva Pánu. Čo, nikto nebol na besiedke? No ale deti, hej, ale či aj dospelí. A sú... Halelúja. Deti sú veľké požehnanie, ale keď majú svoje priestory, také zvukotesne oddelené, vtedy je to ešte lepšie. Halelúja. Takže takto to je. Pozri sa. Preto, bratia, vždy, keď sa ideš modliť alebo hľadať Pána, tak s najväčšou vierou, ako sa dá. Očakávaj proste najlepšie od Boha. Očakávaj proste, to není takto, že ty budeš za niečo prosiť a očakávaš tak, že snáď takých 10% z toho by som mohol dostať. A keď aj nie, no tak čo, nič sa nestane. Ale ty očakávaj proste najlepšie, ty očakávaj, že Boh ti dá ešte viac, než prosíme. Amen. Lebo Biblia hovorí, že nám dáva ešte viac. Amen. Väčšina ľudí sa modlí a nedostane ani to, čo prosí. A pritom Biblia hovorí, že nám dáva ešte viac, než prosíme. Tak prečo to takto nefunguje? Pretože musíš prosiť s vierou. Chápeš? Ale náboženstvo, aj náboženskí ľudia, aj v normálnych zboroch. Niekedy sa nájdú náboženskí ľudia, ktorí ľudí vyučujú také nejaké ľudské, satanské učenia, aby proste, ja neviem, prečo má niekto pocit, keď niekto je napríklad príliš šťastný, tak sa raduje, je taký nadšený a niekto má náboženský pocit, že ho musí dať dole. Že to je taká jeho náboženská povinnosť. Tak mu povie, že čo ešte nerobí napríklad. V čom je mimo, v čom sa mýli, v čom zlyhal, v čom jeho život není v súlade s písmom a tak ďalej. Brat, no aby si moc nevyskakoval. A pritom my potrebujeme ľudí pozbudzovať, my nás niekto pozbudil. A Božie slovo práve človeka pozbudzuje. To není tak, že Ježiš jarli, že by si mohol byť lepší ako on proste, tak keď už si moc dobrý, tak ten nejako tak musíte dať dole. Tak toto nie je. To bude stále iba pozbudzovať, pretože všetko, čo robíme pre ňoho. Na jeho slávu. On z toho vezme slávu a užitok. Amen. Dobre, takže očakávaj tie najlepšie veci od Boha. Vážne, čítaj si to v Biblii a buď z toho úplne hotový. Ja si pamätám prvú Bibliu, čo som mal. Prvú Bibliu, čo som mal celú doškrtanú. Som mal takú červenú ceruzku a modrú bola z druhej strany. Tu som mal takto v tom obale Biblii zapichnutú, červená z jednej, modrá z druhej. A červenou som si dával vždycky zasľúbenia a modrou som si dal, že také verše, keď som chcel niekomu svedčiť alebo kázať, tak aby som proste vedel také nejaké dobré, ktoré ma tak oslovili, že toto je presne pre niekoho a tak. Napríklad Ján 3,16, lebo tak Boh miloval svet a tieto. A potom, keď som iba niekomu som rýchlo otvoril Bibliu, našiel som si modrý, tak som bol taký múdry, vieš, som proste vždy mal niečo pripravené. A pamätám si, že tou červenou som mal zaškrtanú skoro celú Bibliu, fakt. To ja som videl zasľúbenia všade. Všetko proste, na každej strane, toto, tamto, hento, a hovoril som aj toto mi Boh dal, vďaka Bohu, a potom som len tak, keď som sa modlil, koľkokrát otvoril Bibliu, a len som niečo začal vyznávať, že áno, nebol som nič proste, ale on sa mi stal múdrosťou, spravodlivosťou, vykúpením aj posvetením od Boha, to je 1. Korinským 1.30, to si doteraz pamätám. A ďalšie takéto veci proste, a to som vyznával nad svojím životom, preto hovorím, je mi úplne jedno, ako sa cítim, je úplne jedno, ako veci vyzerajú navonok, je mi úplne jedno, čo mne povedia ľudia. Dôležité je, že ty hovoríš, Pane, že si sa mi stal spravodlivosťou, vykúpením, posvetením, preto ja som posvetený, som spravodlivý, som vykúpený, som múdry, lebo si sa mi stal múdrosťou. Amen. Som požehnaný, na všetko, na čo položím ruku, bude požehnané. Dobrá je moja budúcnosť, pretože ma povedieš stále k lepším a k lepším veciam, od víťazstva k víťazstvu, tak je napísané v písme. Od víťazstva k víťazstvu, od slávy k sláve ma povedieš. Amen.
Ja som teda nepochybal, že kam ma bude Svätý Duch viesť. Ale v Biblii je napísané od víťazstva k víťazstvu. Nie od víťazstva, potom k remíze a potom k prehre. Potom budeš chvíľu v zajatí, on ťa vyslobodí a zasa bude také malé víťazstvo. Nie, tam je od víťazstva k víťazstvu. Amen. Potom je od slávy slávu. Dokonca sa tam píše aj o triumfálnom sprievode. Že v triumfálnom sprievode nás povedie. Že takto pôjdeme my, ktorí zvíťazili a pred nami pôjde nepriateľ. Viete, to bola rímska tradícia. Rímania, keď boli niekde rímske legie na výprave, ja neviem, v Británii alebo v Germánii alebo kde, Panóny a dobili nejaké ďalšie územie, tak tých náčelníkov alebo nejakých dôstojníkov alebo takých nejakých slávnejších, mocnejších bojovníkov zobrali, zviazali ich, niekedy im vypichli oči alebo niečo proste, tak nejak ich ponížili a viedli ich proste tak pred sebou. Ako triumfovali, aby všetci videli, koho porazili proste, že akí sú veľkí bojovníci. A takto Biblia hovorí, že je to s nami. Vážne. Že odzbrojil satana mocnosti kniežatstva a vedie ich v triumfálnom sprievode, v triumfálnom víťazstve. To je presne o tomto. Takže našou úlohou nie je prehrávať a byť porazený. Našou úlohou je skrze vieru byť víťaz. Ale to nepredstav si, že to znamená, že budeš milionár alebo niečo. To znamená, že naplníš Božiu vôľu. Amen. Je dôležité proste, že Boh niečo chce urobiť. Boh niečo chce urobiť skrze nás. My hovoríme, že čo chceš Bože urobiť pre nás? Pre teba urobil všetko. Čo by si ešte chcel? Všetko máš. Už to iba uplatni vo svojom živote. Amen. Uplatni to. Vyznávaj Božie slovo. Napríklad, Bože, ja som taký chudobný, tak si nájdi, či Biblia hovorí niečo aj o tom. A v Biblii je napísané. Kde to je? 2. Korinským 8. kapitola, 16. verš. Že považte toho, ktorý bol bohatý a schudobnil pre vás, aby ste zbohatli jeho chudobou. Tak povedz, Bože, keď je toto zasľúbené, tak ja potrebujem zbohatnúť, lebo ja nemám ani na základné potreby Bože. Ja nemám ani na šeky, ani na nič. Ja potrebujem, aby som v tebe zbohatol. A začneš prehlásať Božie slovo a Boh ťa pozdvihne. A za rok, za dva môže byť tvoja situácia taká, že máš zasa dostatok. Že za tebou sa nevlečie taký narastajúci dlh ako snehová gula, ale tu si už niekde dlhy si už zahrabal a už proste v tvojom živote je také, som slobodný. Amen. Halelúja. To je Boží plán. Preto to je v Biblii zasľúbené. Niekto to iba tak prelistuje, lebo to nie je jeho problém, jeho to nezaujíma. On má zasa nejaký iný problém. Stále mám cukrovku, vysoký tlak, toto, tamto. Čo ja mám robiť? Nemusíš sa iba radiť s lekármi a s dietológmi proste, čo máš robiť. Aj oni ti môžu dať dobrú radu, ale nájdi si v Božom slove. A tam nájdeš napríklad v Petrom liste napísané, že jeho ranami ste uzdravení. Ale pre toho, kto je zdravý, to nejako moc nezaujíma. Ten si to nepočiarkne v Biblii. Chápeš? Ten zasa potrebuje manželku napríklad. Tak hľada. Tak hľada. Dom a majetok je dedičstvo po rodičoch, dobrá žena je dar od Hospodina. Alebo v kazateľu lepšie 2 ako 1. Tak si zasa tamto počiarkne. Ale niekto má manželku proste a neho to nezaujíma. Neosloví ho to. Chápeš? Teda hľadaj to, čo ty potrebuješ. Otázka je, môže byť na zemi nejaký problém, môže byť v tvojom živote nejaký problém, na ktorý by Božie slovo nedávalo riešenie? Nemôže. Ak niečo nemáš, začni čítať usilovne Božie slovo a keď budeš čítať Bibliu, modli sa, aby ti Svätý Duch dal porozumieť, dal ti nájsť to správne slovo pre teba, tie správne miesta, aby keď to budeš vidieť, aby si to pochopil, aby sa ťa dotklo Božie slovo tvojho srdca a budeš mať požehnanie. Amen. Potom si to začiarkni a môžeš sa k tomu stále vracať, môžeš si to slovo znovu čítať a raz sa ťa tak dotkne, že priniesie do tvojho života absolútne víťazstvo. Amen. Tak to je. Halelúja. V každej oblasti života. Biblia preto je taká hrubá. Vieš, to, že Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych, na to by nemusela byť taká hrubá Biblia. To stačí na 2 strany, to by mohol byť taký malý leták. Ale práve preto, že ľudia majú všelijaké trápenia, všelijaké potreby, problémy, svet má všelijaké potreby a problémy, rôzne situácie môžu nastať v živote, aj v službe, aj vo firme, aj v rodine, aj neviem kde a potrebuješ nájsť nejaké riešenie. Práve preto je Biblia taká hrubá, aby si to mohol prečítať a potom aplikovať vo svojom živote. Potom si, Bože, tak aj toto si vyriešil. To je tak, ako keď máš, čím máš nejaké lepšie vybavené auto, tak tým je hrubší ten návod na použitie. A napríklad neviem ako ostatní muži, ale väčšinou sa hovorí, že muži to nikdy nečítajú, ja fakt nie.
Ja som asi neprečítal v živote žiadny návod na použitie, ani z Ikei proste, taký ten jednoduchý, čo máš 5 obrázkov, ako to máš poskladať, iba keď som sa už 2 hodiny nerváčil proste, že to nejde a zahodil 2 šrobováky, tak až potom si to prečítal. Ako to urobiť? Je to tak. Ale vidíš, čím sú veci komplikovanejšie, tak to potrebuje taký hrubý návod. A pozri, aká je Biblia hruba, to je 1100 strán, 1200, lebo človek, to je taký komplikovaný aparát. Ľudské telo, duša, spoločnosť proste. A tu na to všetko máš návod. Pretože ten, kto skonštruoval ľudské telo, aj ľudskú dušu človeka, je všemohúci Boh. On vie najlepšie, ako to funguje a preto to treba nájsť. Amen. A na každú situáciu, na každý problém nájdeš riešenie, ale je to iba pre tých, ktorí chodia duchom. Lebo darmo budeš duchovný človek, keď nebudeš ducha nasledovať. Amen. Chápeš, pozri sa, ešte sa raz vráťme do toho miesta, kde sme boli v Galackým 5. kapitola. Život na tejto zemi môžeš prežiť všeliako. Ježiš povedal, že dávajte pozor, aby váš život nebol obťažený obžerstvom, opilstvom a starosťami o tento život. Alebo keď vyučoval o tom rozsievačovi, ktorý rozosieva semeno, povedal, že to je slovo a že Ježiš síce, problém není v tom, že by Ježiš nič nerobil. Problém není v tom, že by nerozosieval slovo, alebo že by to nebolo to správne slovo. Problém je v tom, že keď je slovo niekde zasiaté, niekedy prídu démoni, aby ho ukradli. To sú tí vtáci, ktorí chcú zozobať to slovo. Dobre? A niekde inde je spolu s tým slovom vyrastie trnie, bodlačie, burina, aby udusila to slovo, aby nedonieslo úžitok. Aby neprinieslo úžitok. Chápeš, tak toto je. Slovo je dokonalé. Ten, ktorý ho rozosieva, je skvelý, je to Ježiš. Všetko je. A prečo teda to tak je, že mnohí kresťania nič v ich živote, nevidie to ovocie, nevidie tie zmeny, nevidie to požehnanie, lebo to slovo nedoniesie ten úžitok. A prečo nedoniesie úžitok? Pretože to trnie a bodlačie, to sú radosti a starosti tohto sveta, ktoré odvedú tvoju pozornosť od slova a ty mu nevenuješ pozornosť, ignoruješ ho, necháš ho tak, nezaoberáš sa s ním, lebo máš príliš veľa starostí, alebo príliš veľa radostí, koníčkov, povinností, lebo dnes sa dá svoj život proste tak stráviť, proste môžeš mať tak naplnený život svetskými vecami, že budeš z toho hotový. Kedy si ľudia, keď býval niekde na dedine, proste, ja neviem, a v zime, keď už skoro zapadalo slnko, no čo mohli robiť? No iba deti, preto mali tak veľa detí proste, ale nič iné. Preto boli také veľké rodiny. Lebo čo tam iné mali robiť? Nemali televízor, nemali internet proste, k susedom bolo ďaleko, keby k ním aj išli čas s nimi proste. Mali doma to isté, čo aj my, drevený tanier, lyžicu, misu a to je všetko. Chápeš? A neboli takí rozptýlení, ale dnes proste je tak rozvinutá spoločnosť, civilizácia, že človek niekedy má zahltený celý deň vecami, ktoré sú ale úplne bezvýznamné. Chodí do práce, ktorá ho nebaví, dokonca tam ani nezarobí poriadne toľko, aby si mohol zaradiť slušný život. No. Dnes je taká kultúra, že šéf chce od teba stále viac a viac a viac. Vyžmýka ťa ako citron a potom, keď máš 55, tak ťa pošle domov a dajú ti hodinky alebo gravírovaný tanier proste, alebo krígel s nejakým venovaním a môžeš byť šťastný. Najlepšie roky života ti zoberú. Nemôžeš ísť ani na dovolenku, ani tam, lebo ťa nutne potrebujú, ani s rodinou nemôžeš byť, lebo strašne dôležité veci riešia. Je to tak. Je to tak, proste to je jedna vec. Druhá vec je, hodiny človek presedí pred televízorom, pri monitore a pozerá úplne veci, ktoré vôbec nepotrebuje. 3 hodiny pozerám na YouTube videa, proste na čo, je to úplne zbytočné. Fakt, proste, tak ľudia prežijú svoj život. A pozri sa, čo hovorí Božie slovo. A hovorí, že preto nedonášajú užitku. Že preto slovo nedonesie užitok. Jedna vec sú démoni, ale s tým sa vieme popasovať. To vieme vyhnať skrze duchovný boj. To je proste, že prídu nebeskí vtáci a zozobú ho. Že tí vtáci to sú démoni, ktorí ukradnú to slovo. Aj to sa dá. Ale najväčší problém v tomto svete a v tejto kultúre je podľa mňa práve tento hektický životný štýl, zábavný priemysel proste. A to je skoro najsilnejšie ekonomické odvetvie. Vážne. Zábavný priemysel. Fakt. A pozri, čo tu hovorí písmo, 16. verš, 5. kapitola Galackým. Říkam však, choďte duchem a žádosti tela nedokonáte. Telo žáda proti duchu a duch proti telu, neboť stojí navzájem proti sobě, abyste nečinili to, co byste chtěli. Chápeš? Každý kresťan sa vždy rozhodne, ale ja to chcem chodiť duchom.
Chcem žiť duchovný život. Ale sú tu sily, ktoré ti chcú zabrániť, aby si nerobil to, čo chceš. Pozri sa, tu je úplne jasné. Telo žáda proti duchu, duch proti telu. Neboť stojí navzájem proti sobie, aby ste nečinili to, co by ste chceli. A Biblia je určená tým ľuďom, ktorí už sú znovu zrodení, spasení, ktorí už žijú duchovný život. Chápeš? Ty chceš, veľakrát si sa tak možno rozhodol, veľakrát si robil také rozhodnutia, že chceš svoj život žiť inak. Amen. Že si povieš, aj keby som sa začal viac modliť, keby som proste miesto večerného televízora, dajme tomu, išiel na hodinu do izby a ja neviem, hodinu čítal Bibliu a hodinu sa modlil proste, alebo nejakú knihu študoval, alebo niečo. Alebo že by som išiel svedčiť ľuďom, alebo dačo. A úplne mi to bolo iné, úplne by som inak prežil ten život. Chápeš? Ale je tu proste telo žiada proti duchu a telo potrebuje taký impuls. Lebo Biblia hovorí, že telesný život je taký, že svet je takýto, že je ovplyvňovaný takouto silou, že celý svet leží v zlom, lebo všetko, čo je na svete, je žiadosť tela, žiadosť očí a márna pýcha života. Amen. Pozri. A teraz, svet skrze, a za týmto určite stojí Satan, svet skrze médiá ukáže ľuďom, čo všetko musia mať, ako musia vyzerať, a keď to nemajú a nevyzerajú tak sa cítia menej cenní. Napríklad mladá generácia tým absolútne trpí v škole. Hej? Že proste nemá taký mobil, ako má väčšina, nemôžu si rodičia dovoliť to a toto, tak začne kradnúť napríklad, alebo začne robiť niečo iné dieťa. To je problém proste, tak toto je. A potom ľudia sa zadlžia, aby si to, čo im médiá ukazujú, ako by mal vyzerať, ako by mal žiť, tak si to, lebo si to chce kúpiť, tak sa zadlží. Dobre? A potom sa stane otrokom a je v jednom kolotoči. A potom máš dlhy kvôli somarinám, ktoré vôbec nepotrebuješ. Zaprataný byt hovadinami, ktoré sú ti absolútne na nič. Je to tak? Vážne. Je to tak. My sme mali napríklad teraz 2 týždne vypnutý televízor, nepozerali sme ho vôbec, včera sme ho zapli a normálne si hovorím, aj dneska sme sa bali v aute v tým, že vieš čo, že normálne za tie 2 týždne sa z toho úplne oslobodíš a už nás to nebudú pozerať. Ja najlepšie by som to už aj nemal. Fakt. Pretože som to nevedel predstaviť, ale fakt by som aj nemal. Nepotrebujem to. Keď si chcem niečo pozrieť, tak si to stiahnem proste a pozriem si to, čo chcem a nemusím tam mať somariny, čo ani nechcem. Lebo v televízore máš väčšinu kopu hlúpostí, ktoré ani nechceš pozerať. Pozeráš 15 minút film a potom máš 20 minút reklamy. Je to tak? Obvykle po druhom kole reklám to už aj vypnem, už nás to aj nebaví pozerať. Už na to aj vytočí. Naozaj. Proste tak funguje tento svet, nanútiť do teba, natlačiť, aby si sa proste, neviem, zadlžil, potom bol otrok, potom sú depresie, potom sú rozbité manželstva kvôli tomu, potom sú frustrovaní nešťastní ľudia, menej ceny, lebo nemá to, nebol tak, to nežije hen tak proste. A je to úplne strašné. Dobre, a pozrite teda, čo hovorí Biblia. Telo žiada proti duchu, duch proti telu, 18. verš. Ste-li vedení duchem, nejste pod zákonem a skutky tela sú zřejmé. Jsou to cidzoložstvo, smilstvo, nečistota, bezúznosť, modloslužba, čarování, toho sú plné všetky filmy skoro. Skoro všetky filmy máš už dneska plné takýchto vecí. Potom je tu modloslužba, čarování, nepřátelství, svár, žárlivosť, hnevy, soupežení, to sú medziľudské vzťahy. V rodinách, na pracovisku, tak toto je, v škole. Vážne. Včera vravel ten Láďa Kocman, že keď začali trénovať, že vtedy bol nejaký šampión, nejaký Francúz. A raz, a to bol nejaká legenda. Jeho tréner bol ešte väčšia legenda. Raz boli na majstrovstvách sveta a že sa rozprávali s tým trénerom toho Francúza, že aký je, lebo oni proste ho zbožňovali ako ikona, vieš, taký proste šampión. Niekoľko rokov za sebou šampión, že aký je, že boli s ním úplne hotoví. A ten tréner im povedal, že to by ste stratili ilúzie. Že kto je šampión, nemôže byť dobrý človek. A on potom to potvrdil, že hej, že on keď sa stal šampiónom, že on proste napríklad, neviem, že dajme tomu, ja tomu nerozumiem presne tomu judu, ale že zápasil a dajme tomu, že padá niekto na ňo a drží mu ruku tak, že vie, že mu ho zlomí. Že mohol by mu ho pustiť, ale keď je šampión, že nie. Lebo že nechce, aby sa už postavil. Cieľavedomo robí zlé, alebo robí proste tvrdšie, ako by musel a tak ďalej, lebo proste tak to je. Že nemá morálku a zábrany proste a nejaké takéto veci. Takýto je svet. Dobre. Potom je závisti, vraždy,
opilství, hýžení, podobné veci, a to vám všetko vydám, jak jsem již dříve řekl, že ti, kdo takové věci dělají, neobdrží dědičné království Boží. Ovocem ducha však je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost, sebeovládání. Proti takovým věcem není žádný zákon. Ti, kdo patří Kristu Ježíši, ukrižovali tělo s jeho vášněmi a žádostmi, smeli duchem živí, ducha také nasledujme. Amen. Chápeš? A ty, že keď si duchovný človek, a tvoj duch je väčší ako je telo, chápeš? Tvoj duch je teraz silnejší ako je telo, hlas ducha je silnejší ako hlas tela a ty môžeš napríklad skrze toto sebaovládanie, hoci kedy sa rozhodnú, nie, toto už pozerať nebudem. Nie, na takúto stránku nepôjdem, napríklad. Ako hovoril Jardo, www.fuj.com. Už na takú stránku nepôjdem. Už si to nezapnem. Nie. Skrze sebaovládanie poviem nie. Toto nebudem pozerať. Môžeš proste znovu také, ja ti poviem, kedysi, keď sme sa obrátili, sme boli takí dokonca, ako keby až fanatici. Ja som už skoro nechcel pozerať nič v televízore. Všetko bol okultizmus a toto a všetko bolo zle. A teraz už proste pozriem skoro čokoľvek, ale nie je to dobré. Znovu to treba proste tak nejako odstrihnúť proste a niektoré veci spôsobujú, pozri, lebo tieto veci spôsobia, že to slovo potom nedonesie užitok. Amen. Ale naopak žiť život tak, že slovo Božie donáša užitok v tvojom živote, tak ti poviem, môžeš prežiť na zemi taký život, že by si ho nevymenil ani s Onasisom, fakt. Vážne. Taký život proste môžeš na zemi prežiť, že možno, že niekto iný by s tebou nemonil, lebo to není určený život preňho, to není jemu ušité na mieru. Ale ty budeš napríklad šťastný. A niekto napríklad nezbohatne, lebo je misionárom niekde v Amazónii. Býva v chatrči z banánových listov, spáva v hojdacej sieti, proste šípu ho moskyti. Ale on je šťastný, lebo vie, že je správny čas na správnom mieste a priviedol ho tam Boh. A nesie ovocie. Amen. Možno není boháč, ale má život, ktorý by nikdy s nikým nevymenil a je šťastný. A niekto napríklad má obrovskú firmu a zamestnáva 1000 ľudí. Ale je tam z Božej vôle, správny čas na správnom mieste a je v tom šťastný. Niekto iný by v tom mal depresie, trápil sa. Možno by si užil mesiac dovoleniek, ale inak by chodil, toto čo ideme robiť, situácia, taká kríza, hento, koruna išla dole, euro posilnila, tak čo budeme robiť proste. Ale keď je niekto v Božej vôle v tom, je to jeho povolaním, tak je šťastný. Amen. Je to tak. Ale niekto si napríklad myslí, keď budem mať takú firmu, ako vtedy budem šťastný. Ale to vôbec nemusí byť pre teba. Chápeš? Amen. Halelúja. Dôležité je, kam Svätý Duch privedie tvoj život. Dôležité je to. Sú ľudia, ktorí zasvetili život tomu, že robí napríklad službu narkomanom. Jeden brat z Banskobystrického zboru teraz zdedil nejaký dom, majú kde bývať, aj s manželkou samozrejme, zdedil nejaký dom a on bol ťažký narkoman. Z bohatej rodiny, ale ťažký narkoman, heroín, vážne, seriózne, niekoľko rokov, 8 rokov bol ťažko závislý, ale už asi 3 roky, čo je spasený, je úplne čistý, je šťastný a slúži tým bývalým kamarátom narkomanom, asi 15-16 sa ich už obrátilo a teraz proste zdedili ten dom, tak sa rozhodol, že urobia z toho také resocializačné stredisko, lebo že má veľa týchto kamarátov, ktorí sa síce obrátia, ale sú na ulici, dobre, domov si ho zobrať nemôžeš, lebo by ti vykradol byt za chvíľku. Tak hovorí, že tak urobí pre nich niečo, takú medzistanicu medzi tým svetom, v ktorom žijú a tým svetom, v ktorým chcú žiť, alebo budú žiť, normálnym. Takže môže byť niekoľko mesiacov, rokov tam proste, ja neviem, oslúžim, budovať ho, až kým bude tiež taký pevný vo viere, môže sa postaviť na vlastné nohy a žiť sám, to je bomba. Chápeš, on zdedí dom, dá ho Pánovi a svoj život zasvetí tomu. Amen, to je, a je šťastný, napríklad mňa by to nebavilo, pretože to nie je pre mňa. Ale on je šťastný. A takto to je nádhera. Amen. Takže ani nevieš, aký život Boh pre teba pripravil, ale taký život, že ty v ňom budeš absolútne šťastný, úplne spokojný, bude ťa už tento život naplňať, nebudeš tu frustrovaný a hovoriť, Bože, už príď, lebo už ma to tu nebaví. Dobre? Síce máš plné brucho, plnú hlavu obrazov, tak to ti ešte myhajú pred očami, už ani nevieš, ktorý film si pozeral prvý, ktorý druhý, ani nevieš, o čom bol ten, o čom bol tamten. Tak to je. Už ani nevieš, proste nestíhaš to ani sledovať, proste úplne človek je, niekedy si už musíš normálne oddychnúť, proste normálne ticho, proste aké je to pekné. Je tak, ale teba Boh privedie do požehnaného života. A keď ty sa rozhodneš, že pre teba je prvoradé tvoje povolanie a nie je zamestnanie, tak Boh sa o všetky tieto ostatné veci v tvojom živote postará.
Aj to, aby si mal kde bývať, aby si mal čo jesť, aby si mal čo obliecť, aby si mal všetko, čo potrebuješ k tomu životu a k tej službe, ktorú Boh pre teba pripravil. Keď bolo treba, tak aj lietadlo ti Boh dá. Sú takí mužovia, ktorí majú lietadlo. Napríklad nedávno bol kázať Moris Cerulo v Budapešti a pekne si priletel, práve bol niekde v Ženeve, priletel si do Budapešti, tam ho počkali s autom na letisku, prišiel, odkázal 2 hodiny, a zase ho dovezli tam, nechceli za ní na obed, pretože za chvíľku musel kázať v Ríme, v nejakom zbore. Bomba, nie? Ale to je pre jeho život Božia vôľa. V tej chvíli. Keď mal 18 rokov, tak to nemal. Teraz už má 87, alebo koľko. Takto to, bratia, je. Boh nás proste požehná. Boh pre nás pripravil skvelý život, skvelú budúcnosť. Preto potrebuješ dôverovať Hospodinovi a musíš urobiť vo svojom živote také opatrenia. Keď si duchovný človek, smelý duchem živý, a to sme, ducha také nasledujme, alebo v inom preklade, tak choďme duchom. Začni chodiť duchom. Čo to znamená, že chodíš duchom? Odstrihni zo svojho života tieto skutky tela. To si prečítaj, odstrihni to. Povedz, že nie, ja som skončil s osmilstvom, s nečistotou, s modloslužbou, s nepriateľstvom, so žiarlivosťou, hnevom, súperením, hýrením, opilstvom. Toto už v mojom živote skončilo. Všetko s mierou. Všetko smieva, nie všetko buduje. Dobre, môžeme grilovať, môžeme mať party, môžeme mať guláš partiu, ale už nevypijem, ja neviem, 12 piv ako kedysi, ale 2 napríklad. Dobre? Všetko s mierou, normálne. Amen. Tak, aby si chodil duchom. Dobre, aby si potom ešte večer si mohol otvoriť Bibliu a prečítaš, lebo nie, že už nevidíš na písmenka. Tak proste. Duchom chodíš, duchom hľadaš Pána, slúžiš mu a potom tvoj život privedie do takých výšin, takých veľkých vecí, že budeš absolútne šťastný a budeš si hovoriť, prečo som to nepočul skôr, prečo som sa neobratil už dávno. Jedna taká v Žiline v zbore, jedna taká asi najstaršia sestra, ktorú tam máme, ona už má vyše 70 rokov. A raz proste som myslel, že ju niečo boli, lebo aj rakovinu prekonala napríklad aj tak a stále je živa, proste chodí do zboru, vďaka Bohu. Ale ona plakala a ja som raz tak sa pýtal, že čo tak plače, sestra Helena, čo tak plačete? Tak sa jej pýtal, lebo aj vykam proste, čo tak plačete? A ona, ja som taká šťastná, a to preto plačete? No ja som taká šťastná a zároveň som aj smutná, že prečo som to nespoznala, keď som bola mladá. Inak sme mohli prežiť svoj život. A jej muž sa obrátil, jej muž bol krajský predseda Stredoslovenského kraja, krajský predseda KSČ. V Žiline je taká lukratívna časť, volá sa to Závodie a tam mali vtedy iba tí papalaši domy. Tak si predstavte, že nemajú tú komunistickú vilu s krytým bazénom v tej dobe. To predstav. Ale postihli ich rakovina zo 2, zo 3 krát. Jej manžel sa obrátil, ešte žije, nikdy nebol v zbore, pretože nemôže chodiť. Už je proste imobilný, po porážke alebo po niečom leží, ale počúva kázne normálne, číta Bibliu, je šťastný a hovoria si aj s tou manželkou, prečo sme to my nepočuli, keď sme boli mladí. Neviem. Lebo sa rozhodli pre inú vec. Ale vďaka Bohu, že sa obratili. Je to tak a chápeš, a pred nami je teraz ešte veľa času. Veľký život je pred nami. Teda urobme najviac, čo sa dá pre Hospodina, pre Pána. Dobre? To naplňme Božiu vôľu ako cirkev. Ja to úplne cítim vo svojom duchu, že to je úplná bomba, že sme začali kázať evanjelium. Z toho bude niečo veľké. Niekto, že pozveme Harvest z Banskej Bystrice a vraj ma, čo my sme malomocní, neschopní, alebo čo proste? Prečo to k nám musí prísť kázať niekto z Banskej Bystrice, my nie sme schopní? Tak my budeme doma pozerať televízor, pozveme Harvest a oni tu budú kázať v Ostrave. Určite. My to musíme urobiť. My sme cirkvou v Ostrave, my sme tu zbor proste na tomto sídlisku Hravúky, aby sme tu ľuďom prišli povedať, aký je Ježiš úžasný, aký má skvelý plán pre ich život, čo úžasné pre nich urobil. To nie je niečo, čo by nevedeli. Všetci o tom vedia. Aj Petr kázal, viete o tom, čo sa dialo v Judsku, hovorí Korneliovi. Počuli ste o Ježišovi z Nazareta. Oni vieme, počuli. Ale nič to pre nich neznamenalo, lebo si mysleli, že to bolo ďaleko, dávno, v Judsku, tam, to bolo pre Židov. Ale hovorí, to bolo pre vás. Každému Boh ponúka spasenie, odpustenie hriechov. Každému, kto v Neho uverí. On bude súdiť celý svet, živia ich mŕtvych, ale ešte predtým každý v Neho môže uveriť a môže byť spasený. A hneď sa obratili. Hneď ich naplnil Svätý Duch a bolo spasenie. Takže my povieme ľuďom, viete o tom Ježišovi? Vieme, však tu je kostol, aj kaplnka, aj tam. A viete, proste vieme, že bolo kršné, všetko vieme. Ale neviete, že to je pre nich. Si myslíte, že to je tak dávno, niekedy, nejaký zmysel to málo, ale aký neviem, ani ma to nezaujíma.
Chápeš? Ale my povieme, to je pre teba. A tí, ktorí sú povolení, tých sa dotkne Boží duch a budú spasení. Amen. A ešte včera mohol mať depresie, lebo má dlhy, lebo má toto, lebo exekútor mu zobral auto napríklad. A dnes môže byť, kašľať na auto, už mám večný život. Potom začne rozmýšľať aj o aute. Tak sa začne modliť a Boh ti dá všetko. Amen. Lebo Ježiš povedal, o čokoľvek budete prosiť, to vám bude dané. Proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klepte a otvorí sa vám, lebo každý, kto prosí, dostáva, kto hľada, nachádza, kto klepe, tomu sa otvorí. Ja som prosil o byt, dostal som byt. Prosil som o dom, teraz máme dom proste, ani v ňom nebývame, tam je prázdny. Lebo bývame v Prahe. Ja hovorím, Bože, tak na čo si mi dal dom proste? Skončili sme ho, postavili sme ho, 1 rok sme v ňom strávili, 1 zimu, ani nie leto, len zimu, Vianoce s našimi proste a v auguste sme už odišli do Prahy. Je toto možné? Aj teraz som sa rozhodol, že ja už sa nejdem zadlžovať, už sa nejdem kupovať nič ani na hypotéku proste. Buď mi Boh dá, alebo nedaj mi to jedno. Amen. Pretože moje miesto není tu na zemi. Ja tu neskončím proste, tu nebudem na veky, môj príbytok je v nebi. Tu mám ešte 40 rokov a to chcem robiť čo najviac pre Pána. To nepotrebujem žiť preto, aby som pozhrňal, ja neviem, toto, tamto a na čo to bude, kto to bude mať, čo s tým? Ak bude vytrhnutie, tak ja verím, že celá rodina bude spasená. Kto to potom zdedí? Nejaký sused, čo ma ani nemá rád, proste tam bude potom bývať. Nech si kúpi. Amen.